Starý ružový vodičský preukaz má stále približne 168 000 vodičov. Na výmenu máte posledné dni, inak riskujete pokutu. O výmenu vodičského preukazu je potrebné požiadať do 31.12.2023. Vodičovi môže byť udelená pokuta za nevymenenie preukazu na mieste do výšky 50 eur, v správnom konaní 100 eur. Starý preukaz nemal vyznačenú dobu platnosti. Po novom ho ľudia do 65 rokov budú môcť používať 15 rokov, starší maximálne 5. Dĺžku odporúči lekár podľa zdravotného stavu, bez ktorého si doklad nevybavíte. Staršie osoby môžu mať výmenu bez poplatku. Poplatok za výmenu vodičského preukazu pre osoby staršie ako 65 rokov s čakacou lehotou do 30 dní je bez poplatku. Do 2 pracovných dní je poplatok 26 eur. Ostatní zaplatia 6,50 eur, urýchlenie do 2 dní 26 eur. Na výmenu v Trnave vám zostávajú posledné dni. Na prvý a druhý sviatok Vianočný bude klientské centrum zatvorené. V stredu bude fungovať od 8. do 17. Vo štvrtok od 8. do 15. a v piatok od 8. do 14. Ak by si chceli preukaz vymeniť všetci jeho držitelia, bol by problém s čistopismi. Zásoba čistopisov vodičských preukazov je na kritickej úrovni a vzhľadom na predchádzajúcim vedením rezortu nezvládnuté verejné obstarávania je ministerstvo vnútra nútené pristúpiť k podpisu dodatku k zmluve so súčasným dodávateľom čistopisov, čo pokrie potrebu čistopisov približne do júna nasledujúceho roka. Aktuálna zásoba čistopisov však pokrie potreby iba do 31. decembra 2023. Ak si do konca decembra vodičak nevymeníte, v novom roku nebudete môcť šoférovať. Pokiaľ aktuálne nejazdíte, vybaviť nový si môžete kedykoľvek v budúcnosti. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava.